Druhý pilier dôchodkového sporenia by mal byť otvorený už od soboty. SDK-UDS chce zabrániť tomu, aby ľudia uverili koalícii, podľahli panike a húfne ho začali opúšťať. Preto na budúci týždeň zorganizovala okrúhly stôl, kde chce spolu s odborníkmi, mimovládkami a zamestnávateľmi hľadať riešenia. Zavolala aj ďalšie politické strany. Zástupcov koalície však nepozvala. Nebudeme diskutovať s demagógmi, ktorí ľudí vyháňajú z druhého piliera, len aby mohli ich peniaze minúť. Tak vysvetľuje SDK, prečo za okrúhly stôl nepozvala svojich oponentov. Nezavolali ani zástupcov sociálnej poisťovne, ani ministerku práce. Bol to riaditeľ sociálnej poisťovne, ktorý šíril paniku a vyslovene klamal, keď hovoril, že ľudia už prišli o svoje úspory v druhom pilieri. Bol to on? Tak ja ho mám pozývať na debatu. Môže byť zmysluplná debata s ľuďmi, ktorí prirovnávajú DSS k nebankovým subjektom? S ľuďmi, ktorí tvrdia, že ľudia už prišli o všetky peniaze? S ľuďmi, ktorí hovoria, že ich nezaujíma, čo bude o 15 rokov? Predseda SDK je presvedčený, že aj keby zástupcov koalície pozvali, tí by ich pozvanie neprijali. Vy veľmi dobre viete, ako je nemožné dostať predstaviteľov vlády do diskusie s nami. Vy veľmi dobre viete, že predseda vlády sa 2,5 roka vyhýba stretnutiu so mnou. Smer považuje tieto aktivity SDK za farizejské. SDK je hlavným strojcom tohto zle nastaveného systému a ďalej len pokračuje v trende obmedzovania prístupu verejnosti k pravdivým informáciám o druhom pilieri, kde sa všetky úspory ľudí znehodnocujú. My len dávame možnosť spojiteľom slobodne sa rozhodnúť. Katarína Krajnáková, Teatry. Ďalšie reakcie na vyjadrenia SDK stále zisťujeme, prinesieme ich v ďalších spravodajských blokoch.